Takže čau, tu je Juro, vítam vás pri dnešnom videu a dneska budeme hrať Knockout v Robloxe. Viem, že niekoľko mesiacov nevyšlo video, ale mal som prestávku, takže som nemohol. A nemal som vlastne na to úplne čas, ale som späť v plnej toto nálade a energii mám. Takže môžeme rovno začať, neviem ani čo, ako... Nehral som túto nové mapy, hral som to asi že párkrát a mám tieto kocky, čo som dostal z Kolo šťastia. Môžeme si nejaké dať, Kolo šťastia, a je to na 2 týmy, čo tak vidím, takže ideme po tom bláznovi. On určite pôjde do blue, takže pôjdeme tam, do toho, že ho zabijeme. Oh, hell nah. Nie, nie! Kámo! Prvé kolo, ja hovorím, ja to netryhardím, ja Roblox už tak nehrávam, takže je veľká šanca, že tu uvidíte iné hry ako Roblox, pretože Roblox už tak nehrávam. Keby mám taký divný hlas, tak som chorý, čo je trošku nepríjemné. Tu tým sa... I guess, ale ja by som radšej išiel free for all, lebo chcem ukázať svoj skill, čo vo mne je. Takže musíme ísť na to. OK, ideme. Čo ja viem? Na safe, poďme na safe. Nikto nepôjde na safe, nikto nebude čakať. Každý ide do boja, do stredu. No ja som to vedel. Kachna odišla už. Tento devil, alebo tento bude tak cooked, keď ja urobím toto. Proste sa nebude čakať, že ja to urobím. Chlapci, zlutujte sa! Kámo, to brucho, jak mi vystrkuje, kámo, tak to je na milimeter. Super. Save, play ever. A potom dáme nejakú akciu. Hell no. OK. A teraz trošku akcie do videa, takže poďme na to. Ja by som to hral safe, ale keď točím, tak nech to není zase priveľká nuda. Please. Nie. Ja som práve zariadil nejakému typkovi víťazstvo. Viem, že tu je nejaká mapa, volá sa Color Block, áno. A tu by som si rád zahral, pretože to je asi moja obľúbená. Nemusíš až tak bojovať a zároveň to je dosť o taktike, takže rád by som si ju zahral. Takže guys, máme portály, pretože toto nemám šťastie na Color Block. Na safe, I guess, pekne pri mostík sa odrazím. Všetko bude all good. Ty čo? Jak som ho šmakol. Nečakal týpeček. Ja by som to hodil henta a dúfam, že to nepokazím, kámo. Prosím, nech to nepokazím. Že nenabúram, lebo inak sa asi zabijem. Nie. To je crazy. To je hrozne crazy. Jak sa toto mne môže podariť? Som až taký slabý. Ach jaj. Títo dvaja, kámo, what were you doing, bro? Kámo, jak sa ti to podarí? I guess, ja by som nemal nič hovoriť, pretože ja som sa vytrepal, kámo, hneď v 2-3 kolách. Takže ja chcem free for all. OK, sme tu. A máme tu nejakého dinosaura, ale ja idem na safe. Ideme do portálu. To je Magur, on ma zablokoval. Ideme tam, lebo ja sa bojím, že on je proste agresívny, takže ja idem tam. Nie je agresívny, je chill. Oh, hell nah! Čo tu robíš? Lock in. No jasné. Boom! Easy! Vidíte, aký som dobrý? Ja som kámo pick player tejto hry. Nemáte nikto na mňa šancu. OK, ideme do portálu. A vidíte, ďalšieho sme rozbili, kámo. Ja som dobrý, jak nikto. Jak nikda nebol. Ideme a on ide na safe, takže chill. OK, kámo, lock in. All power to him. On ide na safe a nie. Yes, on to nedal. Vyhrali sme. Yes. Dal by som ešte ďalšie kolo. Color bloky, let's go, kámo. Len toto bude trošku crazy, I guess. Ideme tam, nech ideme na safe, ale nech zase žijeme. Nechceme zase sa úplne dokaličiť na začiatku kola. To dám? Kámo, prežijem to? Fuch, ešte, že na tom brucho mám také. Yellow tile, OK. Aj keď ja by som radšej asi tam išiel, tak čo už, ideme tam. OK, sám, no ja mne je to jasné, ty. Že ma netrafíš. A ty kam letíš? Dobre. Takže máme šancu. Potom to v kole asi budem končiť, ale není to isté. Idem tam, pretože... kámo, dúfam, že som to neprepískol.
Nie, dobre, pohodečka. Okay. White tile, idem tam ja idem tam, pretože to mám proste bližšie. A bude to asi lepšie, vidíš, tu proste môžem hrať na save a nemusím sa tu byť o miesto, aj keď som včera, aj keď som minulé kolo vyhral jak nikdy. Black tile. Boom! Easy! Huhu! Kamo, neviem, či som to urobil dostatočné. To je tupec! Toto je black tile! To je hnedý! Haha! Yes! Kamo, 2 kola za sebou vyhrané, let's go! OK guys, dúfam, že sa vám toto video páčilo, pokiaľ áno, nezabudnite zanechať like a u ďalšieho videa. Čau!